Čaute, my sme Vlado a Samuel. A boli sme tu s vami na Christfeste veľmi radi, ste úplne super. Absolútne, absolútne. A ja vás chcem pozvať, aby ste nikdy nezabudli na to, ako vás vidí váš nebeský Otecko. Vo vašom najslabšom momente on vo vás neprestáva nikdy veriť. A veľmi sa tešíme z týchto nových moravských bratov, ktorí tu povstávajú. A možno aj táto výroza, ktorá nás tu teraz skolila, nech sa stane prorockým obrazom výrozy, ako budeme šíriť jeho evanjelium a nakazovať celú Českú republiku pre z jeho evanjelium. Čaute. Nezabudnite na to, že Boh je dobrý Boh a že On nás chce všetky uzdraviť. Aj keď si možno ideš domov a si chorý, alebo si prišiel domov a si chorý, Boh ťa chce uzdraviť. Nezabudni na to. Proste choď vo viere, vyznávaj, že si zdravý, proste modli sa a očakávaj Božie uzdravenie a nenechaj si to zobrať. Nenechaj si zobrať, že diabol je väčší ako Ježiš. Ježiš je väčší. On keď chodil po zemi, on uzdravil úplne každého a chce uzdraviť aj teba. A chce uzdraviť tvojho kamoša cez teba. Boh ťa dokáže použiť, nech žiješ v čomkoľvek, vyznaj mu svoje hriechy, obráť sa k nemu celým srdcom a Boh si ťa bude používať. Amen.